prepáčte, že zdržujem, bol som na jednej oslave pred rokmi, jeden režisér televízny, ktorého určite mnohí poznajú, nebudem ho z úcty, kde mu prezradza jeho meno, mal oslavu, narodenín, jubileum a pozvánka prišla, kde bolo napísané tam a tamto a to a teraz, že spoločenský odev, kravata, silonky. Fajn. Tak ja som samozrejme ako blb to poňal po svojom, tak som tam prišiel oveľa skôr, dal som sa s personálom, v tej miestnosti pre personál som sa zatvoril a dal som si ale iba kravatu a silonky. Nie, to ale si s takým tým robiť. Hustým výpletom, aby sme... A samozrejme už mi povedali, tak už sú tu všetci, môžete, super. Tak ja som tam išiel, happy birthday! A tam ale stáli, že rodičia, detko a tak ďalej, slávnostne poobliekaní, dokonca otec vojak z profesionálny v uniforme. Výborné. Veci, že to je kto? To je môj veľmi dobrý kamarát. Tak. Dozvíte máš sa. Strašný, ale že strašný trapas. Ale že najhorší trapas na svete. 34, 35. Ty si robil riadne veci. To už by teraz nedal. Ale dal. Ale dal. Práve, že teraz. A s rúškou, prosím. Len tam musí byť napísané rúško a silonky. Aby to druhý, aj keď budú na potravinách napísané, tak že vstup iba s rúškom, aby ste to pochopili správne. Nie, že všetko ostatné necháte doma. To je to, prišiel som do potravina, tam ti ľudia mali aj gate. Nie, pritom len rúško.